Ježiši, mami, slova. Neježišuj tu. Pardon. Ty si sa prekryžovala do kosoštvorca? Nie. Jasne som to videla. Robíš to už od puberty, keď sme chceš nahnievať. Nie, to bol normálny kríž, takú skeltský, ale... Nebol to keltský kríž. Bol to kosoštvorec. Príbeh dievčaťa z Trebišova v novom seriáli Jana Hřebejka. Spoznajte slovenskú Ivetu. Už čoskoro na Jojke.